Čaute všetci a vítajte pri mojom novom videu, ktoré ste si ako už mohli všimnúť, je v aute. Toto video bude o tom, čo robiť v aute, keď sa nudíte a čakáte na niekoho alebo proste nemáte kam ísť, nemáte čo robiť. Prvá vec, čo môžete robiť, je pustiť si hudbu a počúvať hudbu. Napríklad. Druhá vec, čo môžete robiť, je, že môžete spať. Ale kto by spal v aute? Tretia vec, čo môžete v aute robiť, je, že sa môžete učiť šoférovať. Čo vám podľa mňa neveľmi pôjde, ak neviete šoférovať, pretože vás to nemá kto naučiť. Ale ak už máte nejaké základy o tom, ako sa dá šoférovať, tak by ste mohli aj šoférovať. Napríklad. Ja šoférovať vôbec neviem. Vôbec. Ani trochu. Práve niekto prešiel vzadu. Ja šoférovať neviem vôbec a nejako mám strach z toho sa to naučiť. Ale tak raz by som to mala zvládnuť. Štvrtá vec, čo môžete v aute robiť, je, že môžete upratovať. No. Áno, znie to divne, ale môžete upratovať to, čo vidíte okolo seba. Vidíte tu nejaký neporiadok, alebo prehľadáte všetky možné skrýše v aute a nájdete tu možno nejaké peniaze, alebo hocičo. Proste nikdy neviete. Napríklad poprezeráte všetko, nájdete nejaké staré cukríky, ktoré zjete, alebo proste hocičo, čo tu nájdete a spravíte tu poriadok. A budete vedieť, čo máte v aute. Piatá vec, čo môžete robiť v aute, ak samozrejme máte pri sebe mobil, čo ja mám, ale nahrávam ním toto video, takže no. Ak máte pri sebe mobil, tak si ho môžete vziať do ruky a začať sa fotiť. Zaberá to. Mňa to zabavilo na 10 minút. Kráti to čas. Takže môžete sa aj fotiť a potom pridávať na rôzne sociálne siete, ako je Facebook, Instagram, Twitter a podobne. Také rôzne fotky z auta a tváriť sa, že je váš. Šiesta vec, čo môžete v aute robiť, keď čakáte a zase máte pri sebe ten mobil, môžete nejakú hru alebo volať svojim priateľom, keď ste v nejakom ich okolí a volať im, vyrušovať ich, ozývať ich, či si s vami nechcú posedieť v aute. Ste sa čudovali, koľko by povedali áno. Myslím si, že toto boli všetky veci, ktoré sa dajú v aute robiť, keď ste sami a keď na niekoho čakáte a prípadne máte pri sebe mobil. Čiže toto by bolo všetko z mojej odbornej poradne, čo robiť v aute sami. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak chcete vidieť viac takýchto podobných o ničom hlúpých videí, tak dajte like, zanechajte nejaký komentár, prípadne dajte odber a dúfam, že sa uvidíme už skôršie ako o mesiac pri novom videu. Čaute!